Mám na vás jednu otázku dneska. Damirat Tola vyhral olympijskú zlatú medailu tento rok v Paríži v maratóne a Noah Lyles vyhral šprint na 100 metrov. Tá otázka znie, ktorý z nich dvoch je rýchlejší. Odpoveď podľa mňa je, že áno. A odpoveď je áno, pretože to nejde povedať. Že porovnávame niečo, čo sa porovnávať nedá. A takisto je to aj v našich životoch. Veľkú časť nášho premýšľania zaberie porovnávanie sa buď s niekým iným, alebo voči nejakým štandardom, voči očakávaniam ostatných ľudí. A potom sa necítime dobre. Ale každý z nás hrá inú hru, každý z nás má iné preteky. Preto, ako náhle vieme, akú hru chceme hrať my, tak tá hra je jedinečná, unikátna pre nás. A preto nie je to s čím porovnávať. Že porovnávame sa len vtedy, ak chceme hrať hru niekoho iného. Dajte mi vedieť, čo vám k tomu napadá a možno akú hru v tom živote chcete hrať vy. Ahojte.